Nazdar, ja vás vítam u našeho 5. diela druhej série na hru Minecraft. Moje meno je Miro54. Tak, a sme tu. V minulom diele si pamätám, že sme šli, tuto sme úplne dole a tam sme našli strašne veľa vecí, no a tie veci boli. Takže bolo to 11 tých tehličiek, 18 železných rúd, a ďalšie železné rudy, lapis lazuli, rudit a potom vyrobené. No potom, tuto v peci sa nám robí železo, to počkáme, no a pôjdeme nájsť cestu k nám domov. Toto tu necháme, tieto sú aj ten tábor, sme nazvali. To necháme a nejak si rozšírime dom. Drevo sa nemáme, ale máme kameň a zoberieme trochu kameň asi ešte. Fakt necháme tam, kde sú. Tak ešte keď budeme asi hrať, sa sem vrátime, lebo tu je fakt dosť tých vecí. Veľa sme ich tam aj nechali. To musíme sa priznať. A si rozšírime dom. Ak nájdeme cestu späť. Nech to bude taký kratší diel. Nebude taký dlhý, ako robievam. Tak, dobre, no máme. Uhlie si zoberieme. To necháme tu. Dobre, tak ideme naspäť. No a možno tú cestu fakt nájdem, lebo to by bolo nepríjemné. No, alebo môžeme normálne ísť hore hentadiaľ. Ale tu zoberieme si ešte uhlie. Trochu, tam si zobrať. No a chcem vám povedať novinku. Jeden môj kamarát z Čiech, on je tiež let's player, volá sa Opi89. Možno ho poznáte. No a chceli by sme mať dohodli obidvaja, že chceli by sme natáčať spolu stream. Ak spamätáte, kedy si som raz bol na jednom videu, na RTMG, od Medgot. Tam bol aj Sežík, či jak sa volá, a ten Opi. No a zase budeme až na to hrať. Tak potom vám asi poviem dopredu, či bude to video, či nie. No a teraz, kade sme šli? No a potom ešte jedna taká stránka si ma dala ako na rozhovor. A potom do popisu videa vám tam dám. Ak by ste mohli aj pozrieť ten rozhovor, som tam napísal trochu veci o mne, ako či vám baví byť moc poviem a tak. Tú stránku dám do popisku videa. No, ale sme zabludili, no. Nevieme, kam máme ísť, kadiaľ. Tu ideme teraz, jo. Tak sme tu. Tak, tam keď sme tu cestu našli. A kde to bolo? Tadiaľ to, zoberieme si ešte jedlo. Skápni. Ty kam vyzdráš? Poď sem. No. Ojko, už nám to dalo, dobre. No a tu som šiel, ty vole, už sa nepamätám, jak som šiel. Kaktusy. Môžeme si kaktus zobrať, ho zničíme. Ja ho ničím sekerou vždy. Si zasadíme pred zahradku, pred domom si zasadíme. To stačí. No a Petra, či nájdem to, či nenájdem to. Počkaj, ale to musím nechať značku, či? Ale asi už viem, bolo to pri vode. Tak, ak to dobre pamätám, tak by mali furt rovno. A by to tam malo byť. Jo, máme to. Dobre. Tu je naša kocečka. Ale zoberieme ešte drevo, nemáme? Kamenu nemáme. Ideme zobrať drevo ešte, si ideme zobrať rýchlo, aby sme mali tie paličky aj na truhlice, aj na rozšírenie domu. Si to trochu rozšírime. Tak. No áno. A ešte mám jednu, dobre. Tak. A tam som pozeral včera, alebo kedy som pozeral na tie moje videá a tam som pozrel, že najviac
pozretí mám na videu Counter-Strike Source Office. Tam mám už cez 150 pozretí, sa mi zdá. Čo ma veľmi teší, tak ďalší diel, čo budem natáčať, bude o Counter-Strike Source. Mám ďalšie mapky. Keď hrám online, tak mi tam dalo mapky, takže už mám pripravené asi 3 mapky, na ktoré by sme hrali. Tak sa na to môžete tešiť už. Už možno aj hneď zajtra to pôjdem natáčať. No možno čo aj dneska, ale dám to na YouTube až zajtra. Takže sa môžete tešiť. Preboha, čo máme zasadené? Takú malú kytku. Malú rúžu. Tak, dobre, a teraz čo? No to nie je nikto. Dodáme sem. Zoberieme všetky dreva. Rozšírime si tú truhlicu. 4 jo. Rozšírime si tú truhličku našu. By bola dvoj, nie len jedno. Tak. Tak, a dáme si tam veci. Dáme k jedlu. Dáme k tomuto. Paličky si zoberieme. Toto železo. Toto tu necháme 3. Ostatné odložíme. Toto tu môžeme nechať všetko. To odložíme, necháme. Odložíme. Necháme, odložíme, takže odložíme si, to nie, to môžeme nechať si tak. A toto ešte odložíme si rudit. A ešte odložiť máme z toho kostlivca. No, tak. No ideme na to. Ako to asi rozšírime. Tak toto si ho rozšírime trošku. Tak, buďte to len túto rozšírime si. O nejaké tie poschodia. No, poschodia na miesta. A to bude také trošku na rozšírenie. Dáme ešte sem. Tak. A asi takto, alebo nechám to len takto. Tak, dám si tie dve vrstvy, potom zničím túto stenu. Ako potom pozerám, toho dreva bude asi ešte aj málo normálne. A ešte jedna vrstva, no skoč tam. Tá strešná. Tak. No. No nič, no tak musíme to zničiť. Ešte nemôžeme to úplne celo zničiť, takže to je úplne v pohode. No. To nám teraz zničí poklop. Bože, musíme aj sklo zničiť. Teraz nám poklop sa nám zničí. A nevadí. Lebo je taký, keby ideme tomu, že prerábka. Bude sa ten dom prerábať. Ako na väčší. Ale možno sa to aj nezdá, že to je väčšie, ale určite lepšie, že sme mali takú tú malú kocku. Tak to som presavoval a potom ďalej to budem rozširovať, tak to bude potom asi už druhé poschodie. Len 20 mi to dalo. No nehnevať sa na mňa, ale 20 dreva mi to dať len. A ja to akože čím rozšírim, akože čím budem mať strechu. Čo, z kameňa? Ako na začiatku som mal. No. No na to sa nevidím, čo mám dve vrstvy ešte, no. Ani tak jedna vrstva. Jednu vrstvu potrebujem. Nemám už drevo. Ja som slepý! Jak patrona. Pre Boha, ja som slepý jak patrona, videli ste to? Pre Boha mia, ja som tam mal 35 dreva a ja som to nevšimol. No ja som slepý jak patrona, ty kokso. Juj, bože. No, toto je drevo. Tak, no, aj to je lepšie. Sa nám stmieva. Hoď. Super. Dobre. No teraz čo?
Teraz kost tam necháme. Dáme tam fakličky, aby nám trochu zase svietilo. Upravíme si celý ten dom tu ešte, dáme tu podlahu kamennú. No, ideme podľa času. No, lebo taký úplne taký bude len prerábkový. Tak nepôjdeme už. Tak viete, čo mi furt chýba? Postel mi tu chýba. Čo je, rebrík som zničil? Oh my god. Ešte to ničím toto, nemám lopatu, nemám. Vyrábať sa mi ju nechce. A slobodne mať hento, veľa skiel spravíme si. Z piesku. No. A potom je veľa skiel. Dáme si tam potom okienka. Tak. Ježiš, neznič ten stôl. Tak. A čo som povedať ešte možno, keď som povedal to na to RTMG s tým kamarátom, že budeme hrať v Čiech, tak možno budeme hrať aj multiplayer ako Minecraft. Na nejakom servere budeme hrať akože spolu. A to ešte nevieme isto. Však keď budeme vedieť, tak vám poviem dopredu, to je jasné, že... Hej. A to musíme s tým dohodnúť ešte, lebo on tiež nemá, hoci kedy nemôže natáčať, lebo on chodí tiež na tréningy chodí, veľké krúžky má a tak, a potom dohodneme. A ním sa teraz nedalo moc času natáčať, teraz som mal tiež dlhý odstup. A by sa tiež nedá niekedy furt, ako niektorí to robíš každý deň, natáčať. Tak, dobre. Ten rebrík sa musíme dať. Ale aj tak tam musíme mať hento. A kde mám toto rebrík, akože... Nevadí. A tak tam musíme dať drevo, ináč tam alebo nie, však... Kde má ten poklop? Však, toto bude dobré, nie? Ukáž. Tu je. A teraz hore. Aha. Nie! Jaj, bože. Tak, nie, tak sa musíme nechať si. Máme tam poklopček. No áno, tam zase. Bože môj. A tam dole mi padne, že? Ježiš, tak. Pozrieme sa vonku, že noc. No. Moja záhradka, že nebudem na ňu pozrieť. Vidím tam slízňákov. Slízňáci. No. Ten pavúk pri mojej záhradke. Nevadí, nejdeme tam tak či tak ani teraz. Dobre, čo tu máme? Tak, a teraz čo? Teraz tie spravíme, dám tu pec. Spravíme si druhú pec, aby sme mohli viacej piecť. Že dreva máme habadej aj. Kameň máme habadej. Dve pece si spravíme ešte. Sem dám akože jeden, šup, 2, 3, dobre. A teraz, rezne, kde mám ten piesok? Dáme sem. Onder sem. Mama! Mia! Fuj, som sa posral. Normálne. Čo to bolo zač? Zoberieme aj toto. Oh my god. Mám toho? Dobre. A sem dáme čo? Nemáme čo, tak som to bral. Nevadí, dobre. To necháme tam. Sa nám robí sklo. A zatiaľ, keď sa nám robí tam sklo, si vyrobíme pár zbraní. Tak, čo chcem spraviť? Zlatý krompáč. Pekne, tak. Potom spravíme si železný meč. Tak. Železnú sekierku. A krompáč máme všetko. A ešte lopatu si spravíme. Jednu. Železnú. Železnú lopatu si spravíme. Tak, dobre. Ešte trochu zariadíme si tento dole, spodok. Fakla. Šup.
Mám jednu fakličku. A sa dám čo? Sebe som mohol uskladniť, tam dať... ako to volá? No zbrane tam dám sem truhlicu. Tak. Dám tam truhlicu. A tam som mohol tie zbrane uskladňovať si. To bolo také dobré, podľa mňa. No dáme sem toto. Čo sa teraz dáme, tak teraz nepôjdeme nikam. Potom keď si pôjdeme, vždycky si odtiaľ, čo si zoberieme. No to je dobré také. Co tam dáme si, aj také zase sa dáme veci. Tak. A ešte čo mám hore, v tej truhli, čo tam ešte dám. Co tam dám ešte? Toto. Aj pazúrik tam dáme, aj toto tam dáme, všetko, aj toto. Aj toto ešte. Dobre. Že máme sklo ináč. No. Tak ideme dole. No, šup. Šup. Tam, potom z toho povyrábame si z toho všetkého, čo si. Tak. Že spravíme asi okienka. Čakaj, čo si ukáž. Tu to pieklo. My god, zombie. Zombíci. Kde si je pri mne? Tak teraz okienka určite robiť nejdeme. Ježiš. Ja nemám si sebe meč ani nič. Kde mám ten meč? No ty teraz si takú schytáš, more. Toto si nemal robiť, no poď. Vyskúšame náš nový železný meč. No poď, toto si nemal robiť toto. Mňa budeš tu otravovať. No poď, chlapie, to poď. Poď. Ty svinia jedna. Ty svinia skap. Tam máš. Buď otravovať. Hak. Dobre. Jedno sme zabili. Dajeme sa. Dáme si na jablčko. Tak to ukončíme asi už aj. Nám to rýchlo ubehlo. To bol taký krátky, ako som vravel už. A nabo som povedal, že bude ten Counter-Strike, sa tešte. Tak v tom dielu sme sa tak vylepšili, tak dom, sme sa rozšírili. Takže máš sa to tešiť, ako som povedal, ten Counter-Strike natočím asi už hneď zajtra, alebo možno ešte dnes. Takže tešte. A ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa niekto páčil, a keď dať like a nejak dislike, ako som povedal, potom jedna stránka mi tam napísala, ma pozvali na rozhovor, tak tú stránku dám do popisu videa. Ešte sa neviem, aká to je stránka, že som nepozeral, ale ten rozhovor tam bude. Takže sa majte a držte sa, čaute.